Celý život som makal, aby som tvojej mame a vám trom doprial to, po čom túžite. Anglike prácu v milovanej knižnici, za pár eur, kde bola taká šťastná, a vám trom počítače, mobily, školy, dovolenky. Všetko to, čo si naši nemohli dovoliť, som chcel ja dopriať vám. Ja viem, čo chceš povedať, že nie všetko je o prachoch, ale v tom prípade si potom uvedom aj to, koľko času som s vami strávil, keď som neslúžil, čo? Všetky tie lyžovačky, rybačky, dovolenky, grilovačky. Každú jednu voľnú chvíľu, ktorú som neslúžil, som venoval rodine, ktorú milujem. Pretože ja som predovšetky milujúci otec a manžel. Ale som aj chlap. Ja som jednoducho nechcel na Angeliku tlačiť a robiť niečo, čo by jej bolo proti srsti, ale to, že je chorá, ja som v tom čase naozaj nevedel. Ja ti to prisám, že som to nevedel. No a to s Majkou, to bol len výmenný obchod. Áno, ona sa rozišla s partnerom, potrebovala sex. Ja som mamu nechcel otravovať, tiež som chcel sex, no tak sme sa ako dvaja dospelí ľudia normálne dohodli. Darko, ale ja by som rodinu kvôli nejakému mimomanželskému vzťahu nikdy neodpustil. Dobre. Môžeš mi odpovedať do ryti? Počúvaš ma vôbec? Môžeš ma pochopiť nie ako syn otca, ale ako chlap chlapa? Lebo mama mala pravdu. My sa nemôžeme rozhádať. My to jednoducho jeden bez druhého nedáme. Tak sa chovaj ako chlap. Nie ako rozmazané decko. Mohol si mi pomôcť. Ahoj. Pán doktor, kde ste? Na sále máte nachystanú pacientku. Volal som.